poprosím Matúša o klikanie. Takže myslím, že môžeme prejsť na ďalší slajd. Možno v tých niektorých veciach, ktoré vám tu budem rozprávať, budem opakovať to, čo už hovoril pán Mikloš. V takom prípade to skúsim prebehnúť rýchlejšie. Ako hovoril pán Mikloš, ja mám trošku viac grafov. Tento konkrétne prvý graf je asi ten najdôležitejší. Tento prvý graf znázorňuje, čo to všetko začalo. Je to Shillerov index cien nehnuteľností v Amerike. Vidíte, že ten index, ten graf znázorňuje vlastne medziročný rast a ten index pomerne rovnomerne rástol až do roku 2006, kedy došlo k tomu prasknutiu tej bubliny na trhu nehnuteľností v Amerike. Potom došlo k pomerne prudkému prepadu. Čiže toto je vlastne to jadro toho problému. Toto všetko vzniklo a odtiaľ sa to rozplynulo do tej celej ekonomiky, na finančné trhy, na kapitálové trhy. Poprosím ďalší slajd. Existujú analytici alebo ekonómovia, ktorí tvrdia, že nie, že ceny nehnuteľností v Amerike neboli premrštené, že to bol vlastne prirodzený vývoj, ako Amerika bohatla, rastli aj ceny tých domov, ľudia boli bohatší. To však tento názor vyvracia historický pohľad na ten index. Ten index bol dopočítaný o 100 rokov dozadu. Tam na ľavej strane tej časovej osy je rok 1890. Tam bola stanovená tá hodnota na 100 a vidíte vlastne, že počas celých tých 100 rokov sa ten index vlastne viac menej pohyboval okolo tej hodnoty 100. Až prišiel rok 2000, kedy zrazu ten index vystrelil až na hodnotu 200. Takže z historického hľadiska jednoznačne hovoríme o bubline na trhu nehnuteľností v Amerike. Prosím ďalej. Mnohým ľuďom nie je úplne jasné, akým spôsobom môžu ceny nehnuteľností v Amerike ovplyvňovať napríklad svetový finančný trh, alebo akým spôsobom môže zapríčiniť prepad cien nehnuteľností v Amerike o nejakých 30%, to, že napríklad európska ekonomika spomalí. Existujú dva kanály toho vplyvu cien nehnuteľností. Ten prvý som ilustroval na príklade Američana Joea, ktorý môže žiť aj v New Orleans. Joe vlastní svoj dom, ktorý je úplne splatený. Joe však vidí, že ceny domov neustále za posledných 3-4 roky rastú pomerne dramatickým spôsobom. A Joeov dom narastol z pôvodnej ceny, ktorá bola nejakých 300 000 na 550 000. Joe sa teda cíti, že zrazu je bohatší, je dvakrát taký bohatý. Chce toto bohatstvo, toto imaginárne bohatstvo z nárastu ceny toho jeho domu nejakým spôsobom využiť, preto si doberie hypotéku. U nás to ešte nie je moc rozšírené, je to takzvaná, u nás sa to volá americká hypotéka, v Amerike sa to asi nevolá americká hypotéka, ale je to vlastne hypotéka, ktorú si bereme nie za účelom nákupu nehnuteľnosti, ale za účelom spotreby. Čo si teda zoberie americkú hypotéku, dajme tomu, že na 300 000, tých 300 000 minie na spotrebu, kúpi si aj nové auto, kúpi si dovolenku, niečo opraví okolo domu. Zároveň sú veľmi nízke úroky. Joe príde, že platiť aj 3% úrok kľudne zvládne. Čo sa však nestane, v roku 2006 praskne bublina, tá cena Joeho domu sa dostane bližšie k tým pôvodným 300 000. Joeovi zmizne to imaginárne bohatstvo, ktoré tam doteraz bolo, ale zároveň nezmizne ten jeho záväzok voči tej banke alebo tomu brokerovi, že Joe zrazu drží 300 000, býva však v dome, ktorý stojí iba 300 000. Na krku má teda veľký dlh a zároveň sa mu zmenšil majetok. Čo to znamená? Znamená to, že Joe prestane spotrebovať. Začne šetriť na to, aby bol schopný splácať tú svoju hypotéku. A to má zase negatívny vplyv na americkú ekonomiku, následne na ostatné ekonomiky, ktoré sú závislé od americkej ekonomiky. Čiže to je ten jeden kanál, cez ten pokles spotreby. Ten druhý kanál je priamo cez straty. Zoberme si príklad Mary. Mary má mladú rodinu, chce sa osamostatniť, chce si kúpiť vlastný dom, chce bývať v vlastnom. Mary vidí, že ceny domov neustále rastú, tak podľa jej názoru nie je prečo ďalej čakať. A zároveň sú na trhu strašne veľa peňazí, čiže tá banka alebo hypotekárny broker, ktorý Mary požičia na ten nový dom, už nehľadí tak moc na tú bezpečnosť tej požičky, už neskúma tak veľmi podrobne, že či Mary bude schopná splácať z toho jej malého príjmu v budúcnosti tú hypotéku. Zároveň nevyžaduje žiaden down payment, takzvaný, čiže tú prvú splátku a požičia aj celých 100% na tú hypotéku. Čo sa však nestane v roku 2006, splasne tá bublina a zároveň dojde k zvýšeniu úrokovej sadzby. Keď
keďže Fed v tom období postupne zvyšoval tú veľkú sadzbu až niekde nad 5%. To má dva efekty na Mary. Na jednej strane tie splátky sa výrazným spôsobom zvýšia, Mary začne mať problém splácať tie splátky a na druhej strane klesne cena toho domu, ktorý si Mary kúpila, dajme tomu z tých 500 000 na nejakých $300 000. To znamená, že Mary z roka na rok prišla ako keby o $200 000. Býva v dome, ktorý stojí $300 000, napriek tomu banke dlží $500 000. Mary preto spraví to, čo už spomínal pán Mikloš, čo je v Amerike pomerne rozšírené. Ak dlžíte na hypotéke viac, ako je cena tomu, ktorým ručíte na tej hypotéke, a v Amerike sa ručí väčšinou iba tým domom, tak od toho domu odídete. Odídete od toho záväzku a necháte tú banku, alebo toho brokera, alebo tú finančnú inštitúciu, nech ona pokrie tú stratu, v tomto prípade tých $200 000. A takých prípadov, ako bola Mary, je pomerne veľké množstvo a to znamená obrovské straty pre tých, kto držia tú hypotéku, čiže pre tie banky, finančné inštitúcie. Poprosím ďalej. Tento graf ilustruje ten prvý kanál, to je ten Joe, ktorý si vyťahuje peniaze z toho vlastného domu, čiže používa ten dom, ktorého cena narastla ako bankomat. Tento graf znázorňuje, aké objemy financií sa vlastne vyťahujú vo forme kapitálu z tých nehnuteľností. Poprosím ďalej. S tým súvisí, tí ľudia, keďže si mysleli, že ich bohatstvo rastie, keďže rastli ceny domov, v ktorých bývali, mali pocit, že bohatnú, a zároveň to znamená, že prestali sporiť. Mysleli si, že sú bohatší, preto väčšiu časť svojho príjmu spotrebovali a to ilustruje aj vlastne miera úspor z príjmu Američanov, ktorá postupne klesala a niekde okolo roku 2006 dosiahla. Prosím ďalej. Tuto to moc dobre nevidno, ale tento obrázok má ilustrovať, aký je rozsiahly tento problém. V Amerike existujú naozaj mestá, kde takmer 30-40% tých domov vlastnia banky a tie domy sú v súčasnosti prázdne, nikto tam nebýva a tie banky si nie je schopné nájsť kúpcov pre tieto domy. Znamená to, že také príklady ako Mary, čiže ľudia, ktorí odišli od tých svojich záväzkov, tie domy tam nechali, je strašne veľa a banky majú problém, čo s týmito domami robiť. To boli červené názorné, tie prázdne domy, ale dobre, to nevidno, tak poprosím ďalej. To, aký vážne ten problém ilustruje aj vznikajúce nové spoločnosti na americkom trhu, ktoré organizujú tento odchod od svojho hypotekárneho záväzku, to je konkrétne spoločnosť Walkway, ktorá za nejaký mierny poplatok zorganizuje to, že vlastne vy prestanete splácať ten svoj záväzok a banka ostanete dom s tými stratami. Prosím ďalej. Toto je ilustrácia, že kde sú tie problémy najväčšie. To je taká inverzná mapa toho, kde tá bublina bola najväčšia, čiže je to najmä ten západ Spojených štátov amerických, a potom ten východ, čiastočne aj stred, ale ten úplný stred, tam tá bublina nebola nejak výrazná a teraz tam ani nie sú výrazné problémy spojené s tým bankrotom hypotekárnych záväzkov. Prosím ďalej. Tuto je taká ilustrácia, ktorá môže nám poskytnúť pohľad do budúcnosti. V Japonsku pred 20 rokmi riešili takmer identické problémy. Tiež tam bola bublina na trhu nehnuteľností, ktorá praskla, ktorá zapričinala viaceré problémy aj vo finančnom systéme, u bank, klesli tam akcie. Keď sa pozrieme na tej spodnej osi sú roky, v Japonsku celý ten problém, teda od začiatia nafúkovania tej bubliny, prasknutia až po návrat k tým pôvodným cenám trval 15 rokov. V Amerike sa momentálne nachádzame niekde okolo roku 10-11, takže to môže dávať taký pohľad do budúcnosti, že koľko rokov klesajúcich cien nehnuteľností nás ešte čaká. Samozrejme, za predpokladu, že ten príklad Ameriky bude podobný tomu Japonsku, čo nemôžeme dopredu vedieť. Poprosím ďalej.